Čaute všetci, vítajte späť. Dnes som si pre vás pripravil bravčovú panenku a zemiakovo-zelerové pyré. Panenku si umieme, osušíme a poriadne osolíme a okoreníme z obidvoch strán. Necháme trošku odpočívať. Zemiačky očistíme a nakrájame na malé kocky spolu aj so zelerom. Dáme ich spolu variť do vriacej osolenej vody, úplne do mäka. Šalotku si očistíme a nakrájame na väčšie kocky. Do mažiara potom pridáme 2 strúčiky cesnaku, trošku čerstvého rozmarínu, olivový olej, môže byť aj štipka soli a poriadne vymiešame na takú pastu. Následne do nej pridáme 2 lyžičky dižonskej horčice a taktiež spolu poriadne premiešame. Na panvičke si potom rozohrejeme olivový olej a z prudka opečieme panenku z obidvoch strán, aby sa nám takto krásne zatiahla. Necháme trošku vychladnúť a potrieme to krásnou zmesou, ktorú sme si v mažiari nachystali. Zabalíme do praskej šunky alebo slaninky, podľa toho, na čo máte chuť, aby to nám pekne držalo pokope, asi takto nejak. Dáme do predhriatej rúry na 180 stupňov na nejakých 15 až 20 minút. Na panvičke si rozohrejeme olivový olej, pridáme trošku masielka, necháme rozpustiť a pridáme do nej nakrájanú šalotku na tieto väčšie kúsky. Trošku opražíme, pridáme približne asi lyžicu medu a následne ešte pridáme lyžicu balzamikového octa. Necháme trošku odpariť, aby nám vznikla takáto krásna zmes. Uvarené zemiačky scedíme a pridáme si do nich 2 plátky masielka. Poriadne osolíme a vyšľaháme na krásnu zemiakovo-zelerové pyré. No a to je pre dnes všetko, môžete si to takto naporciovať a dozdobiť opraženými šampiňonkami. Dúfam, že sa vám recept páčil, tak vám prajem ešte pekný deň a dobrú chuť. Čaute.